God. Dobrý deň, dámy a pánovia, vítam vás tu San TV. Dneska ideme hrať First to Phantom Home Alone. Na toto video sa veľmi neteším, lebo tu asi bude veľký hluk. Takže ideme na Episodes a ideme Home Alone. Aj. Neviem prečo na toto video vôbec natáčam. Fakt neviem prečo. Home Alone, no. Júl 12. Dobre. I didn't want to put this up, reading news just for it to be called a piece of fiction. I don't even know where to start. Actually... Dobre, nebudem to čítať, dám tam iba titulky. Dobre. I just start. Dobre. Aj. I want to middle summer, which means I want... Dobre. Dobre. Môžem už prosím vás hrať? Už som rád hral. Fuj! Prestaň. Fuj, tá grafika. To je strašne hnusné. Počkaj. Vypíname. Viem zatiahnuť zavesenia. Idem sa učiť. I didn't have it dobre, but I was hungry. Takže musím sa ísť. No aspoň, že je tu svetlo. SC read message. SC. No. Did I dobre? No need order anything. Already made you lesson this morning. Check the fridge. Fridge je, myslím si, že chladnička. I can promise also... Dobre. Nie som nechápal, ale ideme. Asi fridge je Toto asi mám mať, nie? Mám to dať asi dole. Môžem si ešte niečo vybrať. Schladničky niečo. Že čo to je za zla? Ľudia sa bojím, jak sa. Food was heating up. Však už to píplo. Už môžem si to zobrať? No. Food was nice and like watching TV with a... Toto nechcem. Prečo sa to... Sama toto... Toto ne. Takéto drama. No pozri. Aj. Čo robí? To v telke alebo u nás? Dobre. Tak dobre, čo tam bolo a išlo hore? Ja som to videl, tam bolo nejaké kroky. Ľudia, fakt. Je tak buší srdce. Čo tam robí? Dobre. Čo mám teraz robiť? Teraz... Dobre, ja tu budem sedieť.
Počujem kroky. Prečo to nemôžem napísať? Ja to... no... No ja tam nejdem. Tam musíte donútiť, ja nejdem tam. On sa tak na mňa rozbehne z hora, keď poviem toto odniesť. I sa iba pohnem na 100, on hneď stadia sa rozbehne na mňa. Ja to tak vidím. Ja potrebujem mať niekoho tu pri sebe. Dobrá. Mason Oliver. We are gonna have to call it off. Man, something just came up. But you gotta come just... Počkaj, čo to znamená? Počkajte chvíľku. Ja si to dám do Google prekladaču, čo to znamená. Dobre, nejaký achievement som dostal. Budeme tu musieť zrušiť, kámo. Práve sa niečo stalo. Ale musíš prísť na... Jasicinu rannú schôdzu. Dobre. A kam toto mám dať? Mám ísť hore? Ja neviem, mám ísť hore? Dobre, ja idem sa sadnúť a idem robiť môj. A najprv si... chill out, dude, all good. I probably just go back to bed after chill. Autíčka idú. Dobre. Ideme spinkať, jak chce. To bed again. Ale však najprv si hovoril, že idem si láhnuť, lebo som unavený, tak prečo teraz chceš robiť úlohy? No ja budem musieť ísť predať 100%. I gonna do with homework? Dobre, idem spať. Mám. Don't stay up too late, you kids. Dobre, zase si to dáme, lebo ja nič nechápem. Deti nezostávajú hore. Prišlo príliš dlho. Teraz by som sa nemala dočkať oznámenia od Pine Pulley. Čo? Dobre, ja idem spať. Ja na to kašlem. Prečo mi buší srdce? Nie! Ja nejdem pre vodu si. Ja si nejdem pre vodu. Vydržím to. Ja to vydržím bez vody, kľudne. Ja keď som videl tie kroky hore, tak ja vydržím bez vody. Choď spať. Choď spať. No, tak asi osudná chyba. Dobre. Sú tu len toto NPCčka v hre.
Tak nie. Môžem si zasvietiť? Nemôžem, tak ja nejdem, čauko. Nemôžem si zasvietiť, idem spať naspäť. Ja idem spať naspäť, lebo nemôžem si zasvietiť. On sa tak na mňa rozbehne. Ale ja nechcem vodu, nechápeš, že nie som smedný. Tu mám hrnček, napísa. Nemôžem si zobrať niečo na obranu? Dobre, poďme sa pozrieť bez okna. Tak pisliny! Ja nejdem tam. Prečo by som tam mal ísť? Prečo si tam nejde sama? Ja vám hovorím, že ja pôjdem pre vodu si. Viem bežať. Jasne, že neviem. No super. Dobre, sú to len... Som sa zlákol. Už mi stačilo, dúfam však, že... No a teraz sa na mňa rozbehne zhora. Ja tam nejdem. On sa tak na mňa rozbehne zhora. Tak teraz dvakrát viac. Čo to je za zvuky? Prečo toto točím vlastne? Prečo? Nemôžem napísať mamke, že sa bojím. Iam sa red plus kom home. Ale dobre. Ajaj. Idem hore. No, nemám čo robiť. No. No, ja sa bojím, čo tam bude. On sa na mňa tak rozbehne. Dobre, neboj sa. Sú to len NPCčka. Prečo som prepustila? Končí to. Teraz končí zábava. Čo to je za fotku? Kto to tam je? Ja tam nejdem. Ja tam teraz nejdem. Nie som to ja, nech si ide preč. No, mom. Mom, please come back to home. Mne sa strašne teraz nepáči, že nemôžem jej napísať fakt, že nech príde domov. Dobre, ideme. Sú to aj tak len PCčka nejaké. Neuvidím jasne. Kamo, prečo toto natáčam? Sú to len NPCčka. Nie je to realita. Paul sent me, said he been creeping. Počkaj však.
Idem si to zase dať, lebo nerozumiem ničomu, čo hovorí. Posledná mama Paula povedala, že sa plazí cez okná. No? Posledná mama Paula povedala, že sa plazí cez okná. Volám políciu. Deti, zamknite sa, všetky dvere a schovajte sa vo svojej izbe. Neotvárajte dvere, nech robí čokoľvek. Ja teraz pôjdem hore a on sa na mňa rozbehne. Ja som sa zlakol. Viete, jak sa teraz trasiem? Asi preto mamka hovorila, že nemám otvárať. Mne to vyplo. Keby ste počuli, jak mi teraz buší srdce. Dobre, ľudia. Toto je asi zatiaľ koniec. Pre ďalšie pokračovanie dajte aspoň 10 lajkov. Viete čo, 20 lajkov. Lebo keby ste vedeli, jak som sa teraz zlakol, slušne povedané, tak dajte prosím tých 20, radšej nedávajte prosím tých 20 lajkov. Fakt prosím. Tak dúfam, že ste si zatiaľ toto video užili, lebo ja zatiaľ nie, keby ste vedeli, jak sa trasiem. Tak dajte like, odber a zvonček, aby vám neutieklo ďalšie video. Čaute.